Ja vás tu dnes vítam a chcem vám povedať, ako sa veľmi teším, že sme sa tu dnes stretli, že nás je tu už toľko veľa, že sa postupne prihlasujete, pretože dnes sa dozviete naozaj fantastické informácie, ktoré aj mne samej zmenili aj život, aj pohľad, aj výzor, aj celkovo veľa, veľa vecí. A dnes sa tu budeme trošku venovať takému tomu bežnému chaosu, ktorý my ženy máme. Nie len teda v súkromnom živote, ale hlavne v takej tej starostlivosti o seba. Ako sa správne starať o tú pleť. No a ja som si dnes pre vás pripravila, alebo ja som dnes prizvala do tohto vysielania dve špeciálne hostky. Sú to dámy, ktoré vám postupne predstavím. A na začiatok vám predstavím Zlatku, ktorá podniká v beauty oblasti už viac ako 20 rokov. Je to žena, ktorá patrí medzi najúspešnejšie líderky v tejto oblasti na Slovensku. Som chcela privítať na scéne Zlatku Zubičkovú. Zlatka, vítaj. Ďakujem krásne, prajem vám príjemný dobrý večer. A ja budem dnes Zlatku tak trošku spovedať. Bude to v podstate taký rozhovor medzi nami, pretože pre mňa je to obrovsky inšpiratívna žena. Mňa naučila veľmi veľa vecí a ja sa jej budem pýtať zo pár otázok, pretože vďaka tomu, ako mňa naučila veľa vecí. Zlati, ja mám na začiatok na teba jednu otázku, že keď si mala nejakých tých 17-18 rokov, ako si predstavovala samú seba po 40-ke? To je pred takmer 40 rokmi. Ty kokos, áno. Keď som mala tých 17-18, tak ja som si bola absolútne istá, že v 40-ke si budem musieť dať spraviť lifting. Pretože keď som sa pozerala na tie ženy okolo seba, tak som o tom bola presvedčená a tie 40-ročné ženy mi pripadali staré, unavené, šedé, proste staré, zaujímavé, ako išiel čas. A ja dnes považujem 40-ročné ženy za najkrajšie. V najlepšej forme. Súhlasím. Ja práve tento vek zažívam už čoskoro. Takže určite súhlasím, že ženy v 40-ke sú najkrajšie. A Zlatia, čo sa podľa teba zmenilo? Prečo dnes nemusia riešiť to, čo kedysi, alebo čo si o tom ty myslíš? Ja si myslím, že ženy riešia presne to isté, čo kedysi, lenže teraz to rieši viacej žien, riešia to oveľa skôr a hlavne majú informácie a hlavne chcú sa o seba starať. Je to absolútnym trendom sa starať o seba. Je to to, že sociálne siete, informácie a proste kvalita života sa mení. Náš život sa predĺžuje, takže chceme dlho aj vyzerať dobre. Takže ženy riešia všetko. Riešia vrásky, elasticitu, pružnosť. Mladé riešia akné, pigmentové škvrny. Kedy to bolo tak, že máš pigmentové škvrny, no však máš. Áno, dneska to nikto nechce. Kedy máš vrásky, áno, máš, no tak ale fakt to nechcú tie ženy. Niekedy bola len Nivea, Marina a vrchol luxusu bol výživný mandlový krém. To bol vrchol luxusu a to už ja tu vidím, jak sa niektorí usmievate, asi vám to niečo hovorí. A hovorím, to bol vrchol luxusu a starostlivosti. No a však tam ani nič nebolo v tých drogériách. Proste sa to neriešilo. A o 60-ročných ženách ani nehovorím, to už boli vyslovene babky, ako za tých 40 rokov, kam sa posunula. Bože, však, že ja o takomto niečom vôbec hovorím, že 40 rokov, kam sa posunulo to, ako ženy vyzerajú, ako sa starajú, aké sú prenádherné teraz, to je úplne, že to hovorí o všetkom. Skvelé. Zlati, ja by som tak plynule prešla k tej skincare, že čo nám teda ty poradíš, ako by sme sa mali starať o tú našu pleť. Ja viem teda, už sme sa aj bavili o tom viacejkrát, že takéto základná vec, ktorú by sme mali robiť, je čistenie. Zlatka, povedz mi ty, ako si ty čistíš pleť, koľko času tomu venuješ? No, v prvom rade ja by som chcela povedať, že čistenie je absolútny základ. A ďalej, čo chcem povedať, umyť sa
neznamená čistiť si a odmalovať sa neznamená čistiť si pleť. Pretože za celý deň, čo máme všetko na pleti, máme tam z ovzdušia všetko možné, chytali sme sa, teraz si uvedom, chytali sme si tvár, teraz si uvedom, že čo si chytala. Potom si chytala telefón si prikladáš, mask, make-up, všetko možné, SPF-ko. A ty to potrebuješ dať dole. Teda ja to potrebujem, ale aj ty to potrebuješ dať dole. No a to trvá také 2 minúty, než sa to všetko rozpustí. Ja viem, že niektoré ženy si len umýjú vodou. Ježiš, použite aspoň nejaké mliečko alebo gel, už je to lepšie. Áno, ale tie 2 minúty, proste to trvá, tam to nevieme oklamať a viete, čo môžu znamenať 2 minúty v starostlivosti o pleť? Strašne veľa. To sa nazbiera a potom sú z toho výsledky. Takže 2 minúty. OK. A teraz mi povedz, že ty si dáš nejaké stopky, alebo ako to robíš? Úplne jednoducho, ja používam túto Lumispa na čistenie a tá Lumispa, proste ten program je tam 2-minútový, je rozdelený na 4 časti. Čo je na tom bohovské, tak nie je to len čistenie, ale je to aj anti-aging, pretože tá Lumispa sa pohybuje. Ja to ukážem. Vidíte, ak sa mi tá škraňaná trasa, neviem, či to je vidieť. A nie je to len čistenie, ale je to masáž, stimulácia, prekrvenie. Tak babi, radi chodíme k kozmetičke, tam nám urobia masáž, chodíme tam na to čistenie raz za mesiac. Prečo si také niečo dobré, to kvalitné čistenie s tou masážou neurobiť ráno 2 minúty, večer 2 minúty. Na tej pleti je to poznať. Tá Lumispa dokonca dokáže aj veľmi jemnú exfoliáciu a čo je na tom zaujímavé, že niekto by povedal, že či to nedráždi, no nie. Vyslovene, keď daj si taký pokus ukázať, pustiť Lumispu na žltko. Vôbec sa to žltko nerozbije. To znamená, že je dostatočne silná, ale zároveň aj dostatočne jemná, aby pleti neublížila. A to je hneď vidieť, kto začne používať túto Lumispa, pretože tá pleť začne hneď žiariť. Nie je nadarmo, sa to hovorí Lumi. Takže nepotrebuješ ani stopky, ani budíky, stačí ti Lumispa, pretože ten program je presne 2-minútový. Super, super. A teda používaš Lumispu ráno 2 minúty, večer 2 minúty, áno? Presne. Super. Čo ďalej? Už máme tú pleť vyčistenú, máme ju krásnu, čistú, pozbavenú všetkého, čiže nemáme ju len umytú, ale máme ju aj vyčistenú a máme ju, predpokladám, aj pripravenú na ďalšie kroky. Aký je ten ďalší krok? Ďalší krok je tonizácia. A teraz, pozor, tonik nie je pleťová voda. Bola kedy, ja som si tú pleť asi čistila, asi to bola pleťová voda. Ja si ani nepamätám, babi, že s čím som si bola kedy čistila pleť, čo bolo, jak to bolo, ale pamätám si, ani nie tampóny, ale na vodu som si takú vodičku dávala, pleťová voda, nejaká amica, nepamätám si, štípalo to, smrdelo to, no dneska by som si fakt akože na pleť nič také nedala a neviem, či to vôbec ešte predávajú a či niekto používa pleťovú vodu, ale po čistení je potrebné si dať toner. Toner dokáže pleť pripraviť na tie ďalšie produkty, aby sa lepšie vstrebali, ukludní pleť a sú aj také tonery, ktoré urobia anti-aging, ktoré urobia ešte hydratáciu, ktoré urobia ešte ošetrenie a ja som si vybrala práve taký, ktorý je zo série AgeLock. Ešte vám ukážem, ako sa používa toner. Takže žiadne tampóny, žiadne nič. Šetríme peňaženky, takže dám si ruku, takto si dám 3 kvapky, poťapkám a takto si to vťapkám do tváre. Áno, ja som teraz namalovaná, ale ja vám to len ukazujem. Takže toto nie je moja večerná rutina, dobre? Takže takto si to poťapkám a ďalší krok nasleduje, keď ten toner trošku uschne, aby sa tam proste dal. A toto je teraz taká novinka a ja som za neskonale vďačná za túto krásnu modrú radu.
Super, ja som tóner, ja sa priznám, že ja som si to myslela, že tóner je na čistenie pleti. Zistila som, že si to myslí naozaj množstvo žien a presne tým tampónom si to šúchame po tej tvári, teda ja už nie, ale kedysi som šúchala aj ja a myslela som si, že vlastne tóner čistí pleť. Čiže ja som nepoužívala amiku, ale tóner. Sme sa zišli dve šikovné. A myslela som si, že vlastne to je to, čo mi vyčistí pleť, ale v skutočnosti ten toner vlastne, ja tomu hovorím, že ako keby robí most pre tie ďalšie produkty. Že vlastne vytvára ten priestor na to, aby sa ľahšie ten ďalší produkt dostal do tých hlbších vrstiev alebo tam, kam sa teda potrebuje dostať. Dobre. Sa lepšie vstrebávajú, keď sú na takom vlhkom niečom, takom už pripravenom, aj to je dôležité. Hej. To som nedávno študovala v jednej knihe, že vlastne, keď chceme, aby ten nejaké to sérum, krém alebo niečo sa udržalo na tej pleti, tak sa potrebuje naviazať práve na tú vlhkosť, aby malo čo uzamknúť. Dneska už viem, naučila som sa a práve po tomto čistení ide sérum. A možno keď sú dámy mladšie, tak nepotrebujú používať sérum, ale v mojom veku už, a vlastne odkedy mám túto kozmetiku Nuskin, tak odvtedy ja používam sérum, pretože keď som prvýkrát si vyskúšala, tak proste to človek chce. A tento agelock je čarovný, lebo tam je vidieť výsledok hneď. Viem, že boli krémy aj za 200 €, aj dneska sú. Áno, to sa mi zdalo trošku prehnané, potom už keď som sa trošku vyznala, tak už som si kupovala nejaké také 50 € krémy, ale séra to neboli. No a dneska viem, že sérum je veľký zázrak, ktorý dokáže urobiť ešte viac. Prečo to nemôže byť celé v jednom kréme? Pretože sérum je oveľa silnejšie a nemôžu dať aj do krému, aj do séra to zmixovať, že aby sme použili len jedno, pretože často sú to tak rozdielne zložky, že oni by sa neutralizovali. Ono je ich treba dať proste postupne. Častokrát je problém, že drahé sérum, a viete, kde skončí? Na vankúši. A preto ja milujem túto malú úžasnú vec, ktorá vďaka mikroprúdu, toto agelockové sérum dostane tam, kde má byť, aby naozaj mohlo fungovať. Dostane sa do pleti, do hĺbky a toto sérum milujem preto, lebo hydratácia. Kedy som si myslela, že nemôžem si dávať hydratačný krém, lebo je zima a že by mi zmrzol na tvári. Vieme, že dneska už to nie je pravda. Nemôžem si dávať hen taký krém, lebo mám masnú pleť. A vieme, že hydratovať je treba stále, vždy, za každého počastia, za každého veku. A už som videla aj také dámy v rokoch, alebo začínajúce vrásky, a oni to ani neboli začínajúce vrásky, ale to bola dehydrovaná pleť. Stačilo ju krásne hydratovať a všetko bolo v poriadku. Takže ja milujem toto, zase je to agelock, ja milujem toto, pretože sa to dostane tam, kam sa to má dostať, začne to tam robiť to, čo má robiť. A to, že to bojuje aj s pigmentovými škvrnami, že to krásne vykontúruje, že hneď po prvom použití je vidieť tá pevnosť, že dá. Ja to milujem, keď na beauty party robíme ukážky. Dámy, budeme mať beauty party na budúci víkend, na budúci týždeň, v stredu. V Bratislave. Dajte si to vyskúšať a uvidíte, že jednu stranu si dáte urobiť, druhú nie a bude taká pevná, že túto stranu natiahnete viac ako túto. Je to vždycky veľmi zábavné a dámy, ktorým to robíme, nechcú tomu veriť, ale je to tak. Takže sú aj iné séra, ktoré sú hydratačné, liftingové, neviem jaké, ale toto ja by som povedala, že toto je moc muziky za veľmi slušný peniaz. To sérum vôbec nie je drahé a to je problém to, že séra sú drahé a ešte aj sa nedostanú tam, kam by sa mali dostať. Takže preto je to je taký biohack toto. Súhlasím, ja Boost milujem, používam ho každý deň. Pamätám si na prvé školenie, keď nám povedali, že Boost by sa mal používať, teda má sa používať jedenkrát denne, ale proste ja som tie výsledky tak rýchlo videla, že som ho používala aj dvakrát, lebo som chcela byť ešte krajšia.
že proste to, keď človek vidí a zažije s tým boostom, čo to dokáže s tou pleťou, aká zostane proste doslova nabopnaná, by som to povedala, tak to je niečo, čo proste chce každá jedna žena a milujú to ženy. No ale Zlati, ja premostím ďalej. A tu budem úprimná, možno, a už som ti to asi raz hovorila, pamätáš si to, a možno, keď som ťa prvýkrát videla, tak bolo to jedno školenie, a bola si tam ty a boli tam ďalšie dámy a ja som tam proste prišla a všetky ste boli také krásne, také proste vyliftované a ja si hovorím, že tieto vybotoxované, neviem čo, som si pomyslela a absolútne som si nemyslela, že to nie je botox. A neskôr som pochopila, že pretože sama som tie výsledky dokázala, pretože sama som mala výrazné vrásky, začala som používať tie produkty, ktoré si mi odporúčila, technológie a jednoducho tie vrásky sa minimalizovali a až tam som pochopila postupom sama na sebe, že aha, tak to ten botox asi nebol. Ale ja mám na teba otázku na, jak sa to povie, pod kožu, na kožu. Pod pásovku nejakú. Pod pásovku. Máš spravený botox, alebo mala si niekedy spravený botox? Mala som spravený, samozrejme, pretože mala som botox ešte predtým, než som poznala Nuskin, mala som 40 rokov a mne sa na leto vždycky tuto robila taká vráska, a ešte keď som mračila, tak sa mi ešte aj prehrbila a ešte som ju aj nemala opálenú, lebo však mi to aj cez okuliare prešlo a o inom som nevedela. Toto bolo to, čo som poznala, že toto je riešenie rýchle, takže áno, dala som si, myslím, že 2 letá po sebe, vždycky na leto som si to dala som si pichnúť botox, a proste bolo to vtedy vyriešené. Odkedy používam ageLock, tak som si botox ani do čela, ani nikde nedala pichnúť a budem teraz neskromná, ale myslím si, že moje čelo je celkom fajn. Je krásne. Asi tak by som to povedala. A bolo aj pred 7 rokmi, keď som ťa spoznala krásne, už vtedy som vnímala, že proste tá pleť na tvoj vek, vedela som, koľko máš rokov, lebo niekto to tam prezradil na teba, tak vlastne som vedela, že koľko máš rokov a ja som na teba pozerala ako na taký svätý obrázok, že wow, že takto raz chcem vyzerať v tomto veku aj ja. A nielen teda ty, ale videla som tam aj ďalšie ženy, ktoré tiež školili práve s týmito produktami a bol to pre mňa zážitok a tiež som si myslela, že ten botox je niečo, čo je jediné riešenie na ten problém, ale tiež som si ho dala párkrát pichnúť a bolo to veľmi, že za 2-3 mesiace mi nebolo už nič vidieť a zase sa to tam vrátilo, kde to aj bolo a potom som vlastne spoznala produkty a začala používať a tiež tie vrásky sa úplne minimalizovali, čiže možno odpoveď pre niektoré, ktoré rozmýšľajú a uvažujú, že či chcú iba instantné a rýchle riešenie bez efektu dlhodobého. Je to ako náplast, povedzme si pravdu. Ďalšia vec je, že ten botox síce vyhladí vrásky, alebo ich zneviditeľní, ale nedá pleti žiadny lesk, žiadnu žiaru, žiadnu výživu, žiadny glow. A toto mi koľkokrát chýba u žien, ale to je len môj názor, áno. Toto mi chýba u žien, ktoré koľkokrát majú botox, ale nemajú žiarivú pleť. Zlatka, ty to máš ako? Chodievaš ku kozmetičke? Chodievala si alebo nechodievaš? Áno, odpoviem ti za chvíľu. Ešte by som možno dodala to, že po tom sére je treba si dať krém. Vždy, vždy, vždy. To sérum je treba akože zamknúť, ono sa spojí s tým krémom. Koľkokrát, babi, môžete používať aj 2 séra. Najprv ide takéto jemnejšie, potom keď je niektoré hustejšie, to môže ísť na to, takže ono sa to dá vrstviť. My tu máme hneď toľko sér v ponuke, že človek... Ja by som to aj jedla. Niektoré majú aj tak krásne obaly. Napríklad jedno také hydratačné sérum má takú špeciálnu technológiu, že dokáže udržať v pleti vlhkosť, dokáže nepustiť krémy, ktoré to zafixujú, ktoré dokonca s liftingom. Prosím vás, ja vás žiadam, dajte si to vyskúšať. Dajte si to vyskúšať, pretože taký efekt, ktorý dokážete vidieť po 2-3 minútach, jednak s Lumispa, jednak s boostom,
tak asi ani neuvidíte po odchode od kozmetičky. A takto som to premostila. Áno, chodila som k kozmetičke a, a doslova som si to užívala, pretože tam boli tie stroje veľké, všelijaké. Niektoré svietili, niektoré vibrovali, niektoré neviem čo, cucali, ťahali, parili, neviem čo. Chodila som na to, bolo to veľké, bolo to drahé, ale bolo. A môžem vám povedať, že pred tými 20 rokmi pred 40 rokmi bolo v Piešťane, som z Piešťan, bola jedna kozmetika, no a teraz potom v tej 40 už to pomaly začínalo, no ale teraz máte kozmetiky aj dve na každom rohu a to svedčí o čom? O tom, čo som hovorila na začiatok, že je to oblasť, ktorej sa jednak oplatí podnikať a oplatí sa podnikať preto, lebo je o tieto služby záujem. Takže chodila som v kozmetičke, ale teraz už nechodím, pretože keď som chodievala na to čistenie, použila na mňa 48 strojov a s masážou boli to 3 hodiny, pol hodiny som tam išla, hodinu a pol som tam bola, ďalšiu hodinu som išla odtiaľ, medzi tým neviem čo, kopu peňazí. No a vlastne to celé mi urobilo myspa za 2 minúty ráno a večer. Takže to je ten posun v tých inováciách, v technológiách, že tie veľké stroje, ktoré boli, tak sa zmenšili a my ich vieme používať doma. Napríklad v kúpeľníctve sa používa galvanický prúd, nejaká veľká obluda, ktorú môžu obsluhovať len špeciálne vyškolení pracovníci. A toto bolo vôbec to prvé ľudovo povedané, že žehlička na vrásky, ale ona vôbec nie je žehlička na vrásky. To ja len ľutujem a vám mladším závidím a vám, ktorí máte 20 plus a teraz ste sa s touto kozmetikou a s týmito technológiami stretli, že ste ich objavili skôr, pretože ja keď som videla, čo toto dokáže, toto malé, takto krásne do ruky sa to dá, čo dokáže urobiť, ja som mala polovicu tváre takto hore, očíslo vyššie, nos, jednu stranu nosa som mala o 2 čísla menšie, lebo my ako starneme, tak sa nám zväčšuje nos aj uši. A to sa tam vrátilo. Tá pleť, keď toto budete používať, tak by tam mala byť namontovaná hudba, že so mnou nikdy nezostárneš, pretože dokáže to tie Arnox enzymy, ktoré nám spálujú kolagén a elastín, dokáže to uspať. A toto je to, čo my chceme, lebo my stárneme preto, lebo sa nám stráca kolagén, elastín. Áno, predstavte si gumičku. Keď zabudneš gumičku a máš ju v šuflíku, tak ona počase ostane taká suchá a keď ju chceš natiahnuť, tak praskne. Asi takto ja nejako si predstavujete kolagénové a elastinové vlákna. Takže toto je tiež age-lock. A zase je to galvanický prúd, ktorý dostane tie účinné látky donútra. Myslím si, že dosiahnem nejaký superový anti-aging len s jedným krémom. Dámy, fakt nemôže existovať jeden krém na všetko. Takže zase sme pri zámku na vek a toto je ten kľúč. Vláte, ja ťa zastavím, pretože máme tu veľa žien, ktoré nepoznajú možno ten výraz. Ty si to krásne pomenovala, že zámok na vek. Spomínala si viackrát age-lock, to je ten zámok na vek. A práve Nuskin produkty ho obsahujú. Povedz nám, že čo to je, ako to ty vnímaš, čo to znamená, možno pre teba a celkovo. age-lock je vlastne technológia. Ja začnem úplne akože oficiálne. Je to 10 miliardová značka, ktorú táto firma má. Prečo je taká unikátna? Pretože pracuje s najnovšou vedou, s epigenetikou, a je zacielená táto značka na známky starnutia. To, že budeme každý deň staršie, s tým sme sa zmierili, ale určite sa nikto nezmierí s tým, že mu budú tie prejavy starnutia viditeľné. A teraz ja vám vysvetlím, ako ja som videla všelijaké obrázky, grafy, 1,5 milióna vecov. A teraz vám poviem, ako ja som pochopila, čo je age-lock. Predstavte si ženy. Žijú v spoločnej domácnosti, jedia, chodia do rovnakej školy, rovnako sa dokonca aj obliekajú. Sú to jednovaječné, takže identické, majú gény rovnaké a vyzerajú do 18 rokov rovnako, lebo spolu žijú. Potom jedna
sa proste nejako spustila, odišla, začala fetovať, piť, proste celá nezbeda a tie dve tam ostali v tom byte bývať a žili si tam spolu. Teraz si predstav, že dáš vedľa seba potom po 10 rokoch tú jednu neposlušnú a tie dve. Tá neposlušná už nevyzerala tak, ako oni. To životné prostredie, ten životný štýl, aký mala, zlý, sa postaral o to, že ona vyzerala staršie. Tie dve vyzerali stále rovnako, lebo žili normálny životný štýl. Až na deň, keď jedna z nich spoznala agelock a začala ho používať. A odtiaľ už sa úplne iná história začína písať, pretože za 10 rokov, za ďalších, tá jedna, o tej už sa ani nebavíme, to je troska, ale medzi týmito dvomi, tá, ktorá začala používať ten agelock, vyzerala rovnako, a kdežto tá, ktorá ho nepoužívala, tak na nej sa ukázali tie známky starnutia. A toto je agelock a Nuskin dokáže vyhľadať gény, ktoré sú zodpovedné za určité prejavy stárnutia, či je to na pokožke, či je to pri metabolizme, či je to pri energii, pri čomkoľvek, pri obnove pokožky, práve pri tom Arnoxe, ktorý ničí kolagénové a elastinové vlákna a dokáže to uspať. A dokáže to tie gény reštartovať. On ich dokáže zvrátiť, akoby možno sa vám niekedy už zasekol telefón, počítač. Čo vám povedali vaše deti, že máte robiť? Reštartovať, vypnúť, zapnúť. A toto presne robí agelock. Dokáže znovu naštartovať tie gény, ktoré sú za to zodpovedné a oni sa začnú chovať, ako keď boli v tom najlepšom výkone. Preto tá pleť aj 60-ročnej ženy môže vyzerať ako pleť 40-ročnej. Preto ľutujem, že som to nestretla skôr. Petla si to perfektne, ja ti ďakujem za to, ale my tu sa dnes o tomto agelocku ešte budeme baviť a dozviete sa o ňom ešte aj trošku podrobnejšie záležitosti a veci, informácie. A ja mám teraz na vás takú otázku, že kto by chcel vedieť, aké produkty by mal používať, ktoré presne by boli pre tvoju pleť, ktoré presne produkty by vyriešili tvoj konkrétny problém. Ak tu také máme ženy, napíšte do chatu ja. Slovo ja mi stačí. Som zvedavá, koľké z vás chcete poriešiť nejaký ten problém, ktorý máte. Zlatka, keby si niekomu mala dať odporúčanie, čo by to bolo? Čo by mali používať? Čo by ju nič nestálo? Tú danú, ktorú píše ja. Čo by si im ty odporúčila? Drahú radu zadarmo? Presne tak. Takže čistiť pleť, čistiť pleť. Pozor, ale s čím? Určite nie s micelárkou, pretože tá ti dá z pleti aj to, čo by tam malo ostať. Takže čistiť pleť kvalitne. Ďalej používať SPF. To znamená, že keď určite sa natieraš, tak použij SPF-ko. To je najlepší anti-aging, aký môže byť. Lebo preto zadarmo, lebo niečo už používaš, áno, takže nebude ťa to stať nič navyše, takže použij SPF, ochranný faktor. No a večernú rutinu si urob minimálne 30 minút pred spaním, pretože aby ti neostala na vankúši pre istotu, aby mala čas proste prejsť do toho. Takže aj to nič nestojí, lebo aj tak už niečo používaš, tak to použij tú večernú rutinu. Neurob to, že Ježiš, teraz už mi padajú oči a idem rýchlo do kúpeľky, oplachnem si tvár vodou, umyjem si zuby a hodím si na seba nejaký krém a skočím do duchen. Takže čistenie, SPF-ko a večerná skincare 30 minút pred spaním. No a ešte tá jedna rada zadarmo, ktorú môžu spraviť, aby zistili, čo majú používať. Vieš, na čo narážam? No ja viem, na čo narážaš. Narážaš určite na veru. Áno, presne tak, presne tak. Ja vám len tak v skratke teda poviem, že Nuskin má aplikáciu. Je to aplikácia, ktorú si viete stiahnuť, ktorú vám vie poslať osoba, ktorá vás pozvala na toto podujatie úplne bezplatne a vy si tam dokážete spraviť test, sken pleti, vďaka ktorému si viete personalizovane vybrať, alebo teda tá aplikácia vám odporúči personalizovane, aké produkty by ste mali používať.
že už nemusíte vyhadzovať peniaze za skúšanie, ale práve táto aplikácia vám ponúkne produkty, ktoré dokážu poriešiť váš problém, ktorý vy si vyberiete, pretože tá aplikácia vám ukáže bohužiaľ aj problém, ktorý možno nevidíte, alebo si myslíte, že nie je problém, tak vám ho ukáže a na základe toho, ktorý vás trápi, ktorý teba trápi, si vieš vybrať konkrétne personalizované produkty, ktoré ti dokážu poriešiť, či už vrásky, pigmentáciu, čokoľvek, čo rieši s tou pleťou. Takže určite sa pýtajte na túto aplikáciu, aby ste ju začali používať, aby ste už konečne nevyhádzovali peniaze za skúšanie ďalších produktov, ktoré buď zostanú na poličke, alebo ich niekomu darujete, pretože vám buď nesadnú, alebo neporiešia to, čo ste chceli. Zlatka, ja by som ti chcela veľmi pekne poďakovať, že si prijala pozvanie a že si sa podelila s nami o tvoje skúsenosti, a ideme pokračovať ďalej, pretože ja mám pre vás nachystanú ešte jednu hostku. Je to vzácna hostka, je to dáma, žena, právnička, podnikateľka, ktorá sa venuje zdraviu a kráse už viac ako 15 rokov. Je to pre mňa extrémne inšpiratívna žena, o ktorej som sa veľmi veľa naučila, pretože ona dokáže vysvetliť aj tie najzložitejšie vzorce, čo sa týka kozmetiky, vedy. Je to žena, ktorá miluje vedu, ktorá miluje poznať veci do detailu a ja keď sa s ňou rozprávam, tak ona naozaj je odborníčka, ktorá nám dnes tiež vysvetlí niečo viac o tomto agelocku. Je to úspešná líderka, ktorá vedie veľmi úspešný tím podnikateliek a je extrémne inšpirujúca pre mnohé ženy, tiež pre mňa. Takže ja by som chcela privítať Liviu Totkovičovú. Ja ti ešte dám hosta, pretože ja viem, že Livi má aj prezentáciu, pretože dnes nám vysvetlí niečo úžasné. Livi, vítaj. Ďakujem krásne, prajem všetkým pekný večer, alebo podvečer, asi už je večer. Ja mám ešte predtým, než si, alebo kľudne si zapni prezentáciu a ja mám pre teba jednu otázku. Keďže sme sa tu bavili so Zlatkou, že čo ona používala kedysi, tak ja by som chcela počuť aj od teba, že čo si ty používala kedysi? No, takže ja som kedysi, momentík, nájdem si tú prezentáciu, že kde ju mám. Ty používala kedysi? No, ja som predtým pracovala pre jednu nemenovanú kozmetickú spoločnosť, čiže ja som sa s tou kozmetikou už veľmi rýchlo, akože pomerne rýchlo teda stretla. A nakoľko som tam bola akože úspešná, tak ja som mala doma plné kufre krémov a sér. No, akože najprv to bolo dobre, viete, čo mala som, čo ja viem, že 30 rokov a tak ďalej, že fajn, som sa tomu tešila, som sa s tým mazala a ťapkala a kúpala som sa v tom, lebo toho bolo toľko. No ale keď prišiel tam nejaký už určitý vek, že proste keď už ten organizmus a tá koža už to ide dole z kopca, že už to starnutie teda tam je, proste už nastali tie procesy, tak ja som zrazu videla, že nefunguje to. A teraz si zoberte, že ten môj úžas, to zhrozenie, to sklamanie. A viem, že jeden deň bol taký, že ako sadla som si do auta a som si dala dole ten späťak, ako spätné zrkadlo, som sa pozrela na seba a fakt som si povedala, že bože, že ty už len domov choď, že nech ťa už aj nikto nevidí, že ja som tak hrozne vyzerala. Ja som mala toľko vrások, ani keď som sa nesmiala. Ja som mala takú zničenú, dehydrovanú kožu, že ja som si fakt nevedela predstaviť, že toto je teraz čo, ja už do konca života sa nebudem môcť ani usmiať, ani nič, proste, že čo, ako, veď ja som mala každý deň o 2 vrásky viacej, alebo boli hlbšie o 2 mm, ako naozaj som bola z toho zúfala. A potom som sa stretla s týmto, no tak ako jasná vec, že som neverila, pretože predtým tie produkty boli balené v skle a zlatých všelijakých vrchnáčikoch a neviem čo. A teraz toto boli len také akože produkty, ktoré boli balené v takých umelohmotných teglíkoch a som ako tomu nedôverovala. No akože dobre, potom som si vyskúšala a to bolo pre mňa úžasné, keď ja som videla, že
že ako rýchlo sa tá pleť dokáže meniť k tomu lepšiemu. Že ja som išla skokovo. A po 3 mesiacoch, čo ma ľudia nevideli, tak sa ma opýtali, či som bola na plastike. Že to sú, počuť ma, čo hovorím, lebo že to sú neuveriteľné zmeny proste, čo tam nastali na tej mojej pleti, že to bolo také niečo, že no, bola som nevyslovne šťastná. Vtedy som sa rozhodla, že áno, že toto by akože tie ženy teda mali vedieť o tom, že čo my máme, ako to funguje a tam niekde začala teda aj tá moja spolupráca, že som sa pridala. Takže je veľmi ľahké rozprávať modelkám, influencerkám, že aha, toto ako funguje, a keď v podstate ešte nestarnú, že sú mladé, hej, ale to treba, aby potom fungovalo, keď naozaj už ten organizmus ide dole vodou, že už začína starnúť a potom potrebujeme, aby tieto veci fungovali. No a potom prišiel agelock. Dovtedy bol agelock iba v tomto. Iba v tomto, to poznáte, to sú gelíky k galvanickému prístroju. A potom prišiel agelock, začali ho implementovať aj do ostatných produktov. Takže ja to teraz s vami tu prejdem, dobre, že aj ten agelock a tak, aj tu jeho hystériu, ako vznikol, a že čo to vlastne je a prečo to je také unikátne. Takže Zlatka už povedala, áno, že je to miliardová značka a ľudia si myslia, že to je názov nejakej produktovej rady. No ale agelock je technológia, hej? A väčšina trhu rieši starnutie cez nejaké prejavy, symptómy, hej, že to, čo vidno. Vrásky, stratu pevnosti, únavu, regeneráciu. Ale agelock je to, čo ide hlbšie. A agelock sa nezameriava na ten následok, na to, čo vzniká, ale na tú príčinu, na ten zdroj. No, spoločnosť Nuskin investovala 10 ročia do výskumu starnutia, bunkových procesov, genovej expresie a cieľom nebolo vytvoriť ako ďalší nejaký kozmetický produkt, ale pochopiť, čo sa v tele mení a keď starneme, že ako tieto procesy obnoviť. A agelock je výsledkom tejto práce. Preto keď hovoríme o tých produktoch agelock, nehovoríme o starostlivosti, ale hovoríme o technológii, ktorá má za úlohu vplývať na mechanizmus starnutia na biologickej úrovni. No a ako vznikol teda ten agelock? Tak bolo to vďaka spolupráci týchto vedcov, spoločnosti Nuskin, a spoločnosť Nuskin odkúpila jednu technologickú spoločnosť LifeGen Technologies, ktorá bola zúčastnená na celosvetovom výskume ľudského genómu, disponovala obrovskou databázou vlastne toho génového výskumu a Nuskin je exkluzívne odkúpil. A tým odkúpili archív vedcov, výskumy, genové čipy, všetky a tak ďalej, všetko. No a oni tým, že sa dostali k celému tomu a ich archívu a vedeckému výskumu, tak sa dostali presne k tej vzácnej veci, k tej technológii a začali ju implementovať pomaly do jednotlivých produktov. Pretože nestačí, hej, že keď je takto prejdem na ďalší, nestačí, že keď je tá technológia, že ju len niekto vlastní, ale musí byť implementovaná do produktov zvonka, znútra, aby teda to malo svoje opodstatnenie a svoj prínos, svoje benefity pre ľudí. No, čiže vrátim sa k tomuto ešte, aby ste to lepšie pochopili na tomto, že Nuskin rieši tú príčinu, hej, ten dôvod. A ostatné spoločnosti sa zameriavajú len na symptómy, len na príznaky. Nuskin rieši ten mechanizmus starnutia. A ako vidíte tam napravo na tom obrázku, tam je ten génový čip a potom vedľa vidíte taký modrý štvorec a tam také svetielka sú. A presne takto vidia vedci pod mikroskopom naše gény, ako pracujú. A podľa toho, ako tie gény sa zapínajú a vypínajú, tak podľa toho oni vedia, že ktoré gény sú ako aktívne. Hej? Čiže toto prelomové mapovanie toho ľudského genómu umožnilo vedcom identifikovať, analyzovať kompletný súbor génov DNA. A teraz udialo sa to, že tieto vedecké poznatky spoločnosti Nuskin, oni umožnili cieľene skúmať, ani nepoviem, že gény alebo špecifické gény, ale špecifické skupiny génov
lebo za jednotlivé príznaky nejakej degenerácie alebo starnutia sú zodpovedné, tam nie, že jeden gén je za to zodpovedný, ale viaceré skupiny génov. A oni sa vlastne dokázali na toto zacieliť a interpretovať ich aktivitu a túto génovú expresiu pochopiť. A teraz to najdôležitejšie. Nikto na svete nevyrába a nevyvíja produkty týmto spôsobom. A teraz ešte dve veci potrebujeme pochopiť, že čo vidíme spoločnosti, ktoré predávajú doplnky výživy alebo všelijaké krémy, tak oni ani mnohé nemajú vlastnú vedu. A čo vidíte tam, čo píšu, že nejaké múdre reči o tých produktoch, to všetko sú všeobecné informácie, ktoré sú stiahnuté z internetu, o to sa opierajú, ale oni nemajú vlastný výskum a už vôbec nie vlastný génový nejaký výskum, to vôbec nie. Čiže spoločnosť Nuskin je úplne ako jediná na svete, ktorá tie produkty takto vyvíja a vyrába. No a väčšina spoločností produkty ako ani nie, že vyvíja, ani nie, že vyrába, ale iba predáva. Že dajú si to niekde vyrobiť a potom na Slovensku sa robí prebal, dá sa tomu rúžová flaštička alebo krabička, zlaté písmo, potom to jeden influencer, druhý, tretí, štvrtý, potom výživové poradcovia to robia tomu marketing, hej, a ľudia vlastne na to skáču, pretože veď to povedala Zora, veď to povedal Maroš, veď to povedal Páleník, veď to povedal neviem kto, proste, že bohužiaľ je to tak, že tam prevláda ten marketing. Nuskin nie je marketingová spoločnosť, to je spoločnosť, ktorá je vedecká a vyvíjajú vlastné. A ja nepoznám ani ďalšiu takú spoločnosť, ktorá vyvíja vlastné. A ešte to majú vlastne aj na základe tej génovej vedy. Čiže my máme v rukách také úžasné veci a za to aj tak funguje. Že za toto vlastne tí ľudia vidia, lebo oni dokážu tie gény, ktoré sú spojené s mladosťou, oni postupne, ako Zlatka povedala, že sa vypínajú a oni ich dokážu znova naštartovať, aby znova pracovali pre nás. Takže tá technológia AgeLog je implementovaná v rôznych produktoch, to si môžeme prebrať na budúce, ale teda, aby ste vedeli vy taký hlavný rozdiel medzi tým bežným prístupom trhu a AgeLogovým prístupom. Že AgeLog rieši zdroj, príčinu. Obyčajné spoločnosti riešia len tie následky, len tie symptómy, že to má krátkodobý efekt a je to len také povrchové riešenie. A AgeLog rieši dlhodobý prístup, aj preventívny prístup, podporuje bunkové mechanizmy a celý ten mechanizmus činnosti tých génov. Čiže je to niečo absolútne proste prelomové. No a keď sa pýtate, že tak kde my máme ten AgeLog, tak práve toto sú produkty alebo technológie, ale tie prístroje, tak tam by som vám chcela ukázať, že tam je AgeLog tej druhej súčasti. V tomto, Glumispe v tomto a Grelspe v tomto. Hej, že isté, že aj tie prístroje sú unikátne, ale vlastne tie prístroje a tie technologické prístroje sú vyvinuté ako systém, čiže oni potrebujú tú druhú časť ešte k sebe. A tu je implementovaný v tých produktoch AgeLog a tými prístrojmi sa zapravuje do našej pleti. No a potom máme AgeLog znútra, na vnútorné užívanie, kedy sa vedia reštartovať tie naše gény mladosti a organizmus má viacej energie, má viacej vitality, lepšie sa detoxikovať a sú na to klinické testy, klinické skúšky, ktoré dokázali, že naozaj tam sú mnohé parametre proste upravené tak, ako keby to boli ľudia mladší ako o 15-20 rokov, že to tak funguje. A ja sa pamätám, že ja keď som začala užívať znútra ten AgeLog, tak ja som mala takú skúsenosť, že lebo hovorili, že počkaj, aký budeš mať rýchle, postrehaj všetko, lebo vlastne tým, že rýchlejšie reaguje človek, že sa skracuje ten reakčný čas, že to je ako keby aj zvyšovanie inteligencie. A ja sa pamätám, že keď som otvorila nejakú skriňu, neviem, či to bolo v kúpeľni, či v kuchyni, ale niečo padalo, tak ja som sa s niekým rozprávala, ja som to takto chytila v tom rozhovore, že to sú také rýchle reakcie naozaj. No a potom ten AgeLog je tam v tej modrej sade, ktorú teda všetci milujeme, lebo je to niečo absolútne prelomové, unikátne, fantastické a akože nemám do superlatív, aby som to vedela pomenovať ako túto sadu celú, že
aká je úžasná. No a keď prišiel ten ageLock v tých krémikoch, ako prvé produkty, keď prišli, boli len 3 na začiatku, tak ja som si myslela, že fúha, no tak presne ako ste hovorili, že krémy aj 200 eur stáli, hej, tak ja som si myslela, tak potom ako čo toto bude stať, keď obyčajné krémy stoja 200 eur, že tak čo bude toto 500 eur stať, že to je proste veľa peňazí, to neviem si to predstaviť, že by som si mala ja kupovať krémy za 500 eur, že to je veľa, hej, že neprimerane drahé. A potom, keď som sa dozvedela, že veď to stojí toľko ako tie ostatné obyčajné, hoci kde inde, hej, že a my to máme s takou technológiou a tá cena je absolútne fantastická a ani nepoviem, že primeraná, lebo ja si myslím, že k tomu, čo tie krémy dokážu, tak tá cena je lacná, lebo je to fenomenálne niečo, to taký výsledok urobí na tej pleti. Takže toto by som mala zatiaľ k tomu ageLocku. Vivi, ja sa ťa ešte spýtam, keď si začala používať tie produkty, ako rýchlo si videla výsledky? No, začala som s galvanikom a s takým klasickým hydratačným krémom bez ageLocku a aj tam som videla veľmi rýchlo výsledky. To už bolo behom mesiaca, že to bola úplne iná pleť. No a potom, keď som začala ten ageLock, tak keď prišli celá tá sada vlastne, že denný, nočný a péna, potom aj sérum, tak to bolo veľmi rýchlo. Dokonca to, keď sme išli, že spolu v aute s mojou vtedy 18-ročnou dcérou, napríklad, alebo 16, alebo koľko mala, viem, že chodila na strednú školu a ja som sa takto na ňu pozerala bokom a pozerám na ňu, že tá celá svieti. Že tak jej žiarila tá pleť a ja, že ty máš môj krém na sebe. Že ako vieš? No, že veď to vidím, že úplne celá žiariš, celá svietiš, že to úžasne to vidieť. A to je to, čo aj závidím teraz tým mladým, že oni to ako dnes sú, lebo ten ageLock doporučujú používať, že po 18, nie že 40. Že tí ľudia, všetci aj tí mladí, si vedia vlastne podržať to, ako sú na dlhé roky. Super, super. Keď si spomenula už tú dcéru, tak ja viem, že ty máš nádherné výsledky s dcérou, aj čo sa týka zdravia. A ja by som chcela tým aj trošku nadviazať a povedať vám, že čo nás čaká na budúce. Tak Livi, povedz nám, že akú máš ty skúsenosť s tým zdravím a s tvojou dcérou. Viem, že Ešte mám toľko času, môžem? máš pár minút, urýchli to, skús to tak v rýchlosti povedať. No, tak mala ako rôzne diagnózy, hej, že pritom som na ňu dávala ako veľký pozor, naozaj, že do 3 rokov žiadny cukor, žiadne čaje, čistú vodu a proste sa mi smiali všetci, že žiadna čokoláda, tak ju ako aj moji rodičia lutovali, že chudáčik, že ani nevie, ako chudí čokoláda, hej. Že ona nepotrebovala, mala ovocie, takže my sme mali v tomto také, že zadefinované a bolo to fajn a napriek tomu proste išla do školy a už som to nemala pod kontrolou a tam vlastne boli časté migrény, tam boli časté zápaly, priedušiek a brala veľmi často antibiotika a už potom boli také migrény, že 3-dňové alergie a už zlé pečeňové testy boli z tých antibiotík, takže nevedela som, že čo mám robiť. Naozaj som skúšala všetko možné, čo bolo dostupné na trhu z tej alternatívy a nič nepomohlo. No a keď sme prešli, vlastne to som tak, že mali sme to doma, sme to dostali a takže tak už keď to mám, no tak, lebo som neverila už ničomu, lebo som ako veľa peniazy dala za rôzne akože zázraky, ktoré určite budú fungovať a toto bolo dosť lacnejšie, takže som tomu ani neverila, že by to mohlo pomôcť. No ale už sme to mali doma, tak som si povedala, že dobre, že tak už keď to tu máme, tak jej to začnem dávať. No a som sa len pri tom zbadala, lebo ona mala aj astmu a že prestala používať ten fialový sprej na astmu. A hovorím, že ty už ako dlho nemáš ten sprej, nepoužívaš to, že nie? Že už som to nemala ani na dovolenke. Taká malá bola ešte vtedy, že koľko mohla mať, ja neviem, 9 rokov alebo koľko. A ja, že čože? A potom prestali aj migrény a potom prišlo aj to, že teda bola jeseň, nastúpila do školy
a odtedy 5 rokov proste žiadne antibiotika. Dovtedy mala 8 tých kusov do roka rôznych antibiotík. No a potom bolo také vyslovene, že celé 5-ročné obdobie, že nič absolútne. Takže naozaj má to veľkú silu tie produkty a tak málo stačí pre to naše telo, že dať mu to, čo potrebuje, to, čo mu chýbe a vie sa s tým, vie same zabojovať, vie sa vysporiadať, keď má tie správne zložky výživy. Super. Ďakujem veľmi pekne. Livi, ak máš slajd aj s podujatiami, ktoré nás čakajú, tak si určite spravte screenshot, pretože ja by som vás chcela pozvať na ďalšie takéto online vysielanie, kde už prebereme trošku podrobnejšie aj nejakú výživu a nejaké to zdravie, aj tú starostlivosť o seba. Čiže ak poznáte niekoho, máte nejakú kamarátku, ktorá tiež nevie, čo používať, rieši nejaké problémy s tou pleťou a chceli by ste jej dopriať takéto príjemne strávený čas s informáciami, so skúsenosťami, tak ju určite pozvite. Bude to vlastne opäť takto online 3.6. o 8 hodine. A sú tu aj ďalšie mestá, kde si viete reálne prísť, vyskúšať, ako fungujú tie produkty, tie technológie, zažiť to, čo Zlatka hovorila. To je naozaj doslova zážitok vidieť na tej polke pleti, čo dokážu za pár minút tieto produkty a technológie. Takže určite, ak ste si nespravili screenshot, tak si ho správte. Určite sa zúčastnite niektorého z tohto stretnutia. Ak máte nejaké otázky, možno ktoré vám neboli zodpovedané, pýtajte sa osoby, ktorá vás pozvala. Určite vám rada dovysvetľuje alebo zodpovie, čo potrebujete. A ja by som chcela ešte raz poďakovať aj Zlatke, aj Livi, pretože odovzdali naozaj hodnotné informácie. Za mňa to bolo neskutočne inšpiratívne. Aj ja sama som sa zase niečo nové naučila. A teším sa na vás teda najbližšie v Nitre a v Bratislave a na takomto online vysielaní. Prajem vám krásny večer. Pekný večer.